Toto není oficiálny vtip, toto som vymyslel. Hovorí kamoš kamošovi o svojej žene. Moja žena je veľmi, ale veľmi roztržitá. Vždy stráti niečo. Kľúče, čiapku, šál, náušnice, prstenie. Vždy niečo stráti. Napríklad stratila aj panenstvo a dodnes ho nenašla. Eric Clapton má pieseň na vianočnom albume You always hurt the one you love the most. Čiže vždy ublížiš tomu, koho najviac miluješ. Takže si šetrite svoje srdiečka zlepšovaním vzťahov so sebou a svojim okolím. Teraz, keď ste zatvorení a internet, ktorý najviac používate, sa v zime volá Winternet. Pýta sa ma veľa ľudí, či aj túto karanténu musia tráviť s tou istou rodinou ako predchádzajúcu, lebo leží mladý pár v posteli tesne po a on sa jej pýta, tak čo, aké to bolo? A ona, asi mám korunku, zase som nič necítila. A teraz vážnejšie. Ďakujem všetkým, čo ma máte radi za vašu pozornosť, aj tým, ktorí ma nemáte radi za vašu pozornosť a že sa za mňa modlíte, aby som ostal zdravý a mohol vám všetkým pomáhať. Nebojte sa, a síce nie som Terminátor, viem schytať aj ja, ale som Highlander, ktorý vás má radšej, než si myslíte. A preto vám hovorím toto. Šetrite sa. Šetrite si svoje srdiečko a cievy a chráňte si ho, lebo tento vírus není ten, čo tu bol v marci. Tento je oveľa, oveľa agresívnejší a bohužiaľ sa plní to, čo som zverejnil ešte v marci pred rokom, že to sa nebude týkať len dýchacieho aparátu, ale hlavne srdcovo-cievného, obličiek a veru veľa mladých ľudí, ktorí majú ľahký priebeh a hneď to zo seba chcú vypotiť, vyšportovať a ideme ďalej. Končia na koronárkach s emboliami, trombózami, upchávaním ciev a zlyhávaním srdiečka. Takže šetrite sa. Ak ste už schytali, alebo máte dojem, že ste schytali, žiaden strach. Viete, že ste krásne, slobodné duše, že ste svetlo a viete, že telo sa dá ovládať. Počuli ste už napríklad o kybergenetike? O tom, že získajú vaše DNA a dokážu už ho ovládať na diaľku rôznymi impulzami a vysielaním rôznych vln. Ale počuli ste aj o tom, že DNA funguje presne ako anténa. Ak poznáte tvar RNA a DNA, je to ako anténa, čiže zachytáva to, čo k vám niekto vysiela, ale aj zachytáva vaše slova. Čiže to, čo sa píše v Biblii, že tento svet bol stvorený slovom, absolútne platí aj dnes. Naopak, dnes to platí ešte viac. Vaše DNA je naozaj anténa a zachytáva vaše slova. Čiže, keď máte strach a celý deň sa obávate, kedy to, kde schytáte, od akej kľúčky na dverách alebo od človeka, ktorý nemá masku, alebo nedaj Boh sa opovážil nedať zaočkovať a vás ohrozuje. No, tak toto je čistá volovina. Veď keď sa dal zaočkovať, tak je imunný. Teoreticky. Aj keď aj to môže byť volovina. A tí, čo sa dali zaočkovať a veria tomu, nemôžu sa nakaziť od nezaočkovaného. Skôr nezaočkovaný by sa mal obávať zaočkovaného, možno, lebo čo ak to nefunguje. Čiže to, čo my vyslovíme celý deň, čo myslíme celý deň, a teraz to platí o to viac, že DNA naozaj naslúcha a načúva. A vaše DNA len plní to, čo od vás počúva, alebo počúva od okolia, alebo počúva z telky, z mass médií. Keď k tomu ešte vy pridáte aj strach, tak potom chudák DNA nemá už inú možnosť, než vám splniť to, čo počúva, lebo vašim strachom si oslabíte imunitu. OK, toto bola časť, nie že vás straším, ale upozorňujem na nebezpečenstvá a úskalia. Čiže, ak ste už schytali, a čo, ak to už máte,
Rozhodne naozaj k tomu pristupujte bez strachu. Je to niečo, čo je ďalšia výzva a aj toto zvládnem. Veď som zvládol už toľko výziev a toľko všelijakých životných situácií, že zvládnem aj toto. Hlavne zhlboka dýcham, pijem ešte viac vody ako doteraz, aby sa mi zriedila krv a nedostal som emboliu, trombózu, prípadne upchávanie ciev. Zvýšim si vitamín C, ako som hovoril v iných nahrávkach, na 3, 5, hoci aj 10 tisíc mg denne. Zvýšim si vitamín A a D na 5 tisíc, hoci aj 10 tisíc medzinárodných jednotiek denne. Bez dostatočného množstva magnézia v tele sa D-vitamín nedokáže vstrebávať. Čiže si dávajte pozor aj na dostatok magnézia. A zvýšim si aj vitamín E zo 400 medzinárodných jednotiek obdeň na 400 denne, aj 800 denne, pozor, prechodne, kým je vám najhoršie. Potom zase idete naspäť na dávky, na ktoré ste zvyknutí. Nie, nie, nešíbe mi. Nešíbe mi od korunky. Aj keď je fakt, že korunka mení aj vaše nálady. Mení vás na nekľudnejších, sťažujúcejších sa a nespokojnejších, aj nervóznejších. To je tiež fakt. Ale vždy to máte vy pod kontrolou, či tomu podľahnete alebo nie. Nie korunke, svojim náladám. Čiže AD vitamín, E vitamín, piť veľa vody a hlavne nemať strach. A povedať si, je to len ďalšia výzva. No daj, tma, no tma, daj ešte niečo. Veď je tu ešte aj lepra, ebola a rôzne iné veci a hlavne rezonancie a vibrácie, ktoré sú okolo nás. Ale keď sa k tomu postavíte takto a beriete to všetko s humorom, pozor, nie na ľahko, nie zľahka, áno, áno, umývam si ruky, nosím rúško tam, kde musím, na spodok rúška si nakvapkajte éterický olej. Jedľa, borovica, céder, tymián, levandulu pre pokoj, bergamot, eukalyptus, mátu priepornú. Totiž tieto oleje dezinfikujú, uľahčujú dýchanie a zlepšujú náladu. Na spodok rúška, nie hore, kde máte nos, aby vám to neštípalo oči. A ak ma nepustia von z bytu, tak sa hýbem. Keď nič iné, z kuchyne do obývačky, z obývačky do spálne, zo spálne do kúpeľne. Tak toto robím ja teraz, keď toto nahrávam. Viete o mne, že v sede mi to nejde ani prednášať, vždy sa musím hýbať. A potom zase naspäť do obývačky. Ak máte garzonku, môžete chodiť okolo, dookola, ako keď sme boli detičky a nútili nás na prestávke chodiť dookola po chodbe. A my sme ako ovečky chodili dookola po chodbe, a keď bol niekto kreatívnejší, behal krížom, alebo behal oproti v protismere, tak učiteľ ho hneď zbil, alebo vytiahol za pačesy, alebo buchol po prstoch palicou. Áno, aj toto sme prežili a stále sme tu. Toto je môj odkaz. Ak ste už schytali, tak fakt oddych, spánok, ležať a hýbať sa. Chodiť len tak, aby ste sa veľmi nezadýchali a nezrýchlili veľmi srdcovú činnosť, aby sa to cez krvné riečiste nedostalo zbytočne do iných orgánov, ale hýbať sa zase, aby tie cievy boli premité, aby tam prúdila krv, ale hýbať sa len takým tempom, aké udýchate nosom. Čiže šetrite sa, pozerajte veľa komédií, smejte sa a neverte správam. Vyhľadávajte informácie, vierohodné, objektívne informácie, ktoré sa zakladajú na vedeckých výskumoch. Ešte jedna poznámka. Ak ste v rodine viacerí a niekto z vás chytal, jasné, že cez deň sa neviete vyhnúť kontaktu, ale zabezpečte si aspoň to, že osoba, ktorá má príznaky, aspoň v noci spí v inej miestnosti než všetky osoby tej rodiny. Ešte raz, totiž tento vírus zanesie slezinu, laicky povedané, celý lymfatický systém zahustí lymfu,
tým pádom sa neviete detoxikovať. Zahustí krv a tým pádom je mozog a všetky bunky tela nedokrvené. Klesá koncentrácia, zvyšuje sa nespokojnosť, nepokoj, nekľud, podráždenosť až výbušnosť. A hlavne zahustená krv neodnáša splodiny látkovej výmeny, čiže zase sa toxicky zaniesie telo, to zaťaží pečeň, to obličky nestihajú čistiť, to preťaží hrubé črevo, ktoré je najväčším zdrojom a centrom imunity človeka. Keďže sa zahustuje krv, tak sa upchávajú a zužujú vlásočnice, veľmi drobné cievy. Preto strácame čuch, chuť, ale aj zrak a sluch. Preto dôjde ku vypadávaniu vlasov, stenčeniu kvality vlasov a veru aj stárne pokožka, schne, prípadne sa ošupuje, pretože sa stenčia vlásočnice a tieto orgány trpia, pretože sú nedokrvené a nedokysličené. To zanesie pohybový aparát a tým pádom aj klby, väzy, chrbtica sú zanesené. Vzniká tým chronický zápal týchto orgánov a doslova celé telo stráda. Takže správne je pripraviť si imunitu dobrou náladou, smiechom, bez strachu, nepočúvaním kuvíkania mass médií, ale byť dôsledný, chrániť sa. To je fakt. A pripraviť si imunitu ešte kým ste vo forme aj otužovaním a všetkým, čo vám robí dobre. C-čko, A-čko, D-čko, E-čko, šťava z rakitníka, veľmi dôležitá šťava z granátového jablka. Už aj vedci dokázali, že práve šťava z granátového jablka je extra veľmi účinná proti korunke. Šťava z goji, vôbec, doma si pripraviť šťavu, pozor, nie z citrusových plodov, tie ochladzujú. Čiže pomaranče, mandarinky, banány radšej jedzte v lete, tie ochladzujú teličko. Kozinec vlanitý, eleuterokokus, echinacea, šišiak, šípky, nemyslím to, čo sa hádže do terču, čaje, nemyslím tým východňarské dievčatá, ale keď niekomu sa to ešte páči, tak ešte aj to. Ale napríklad čaj z bázy, z listov aj z kvetu, nedovolí vírusu, aby sa šíril, zachytí jeho výčnelky, kvôli ktorému sa to volá korunka. Lipa znižuje teplotu, uľahčuje dýchanie a vykašľiavanie. Rejši, výťažok z húb, hlíva, kurkuma. Prípadne do tekutého medu nastrúhať zázvor a denne 2-3 čajové lyžičky spapať. Veľmi obmedziť, najlepšie úplne vynechať všetky sladkosti. Toto sa mne páči najmenej, lebo viete o mojich marcipánových úletoch, lebo sladkosti podporujú množenie vírusov a plesní v tele, tým oslabujú imunitu. Pestrec čistí a podporuje funkciu pečenia a veľmi sa starať o črevnú flóru. Do vody dať 0,5 dl kvalitného jablčného octu na 3 dl vody, ktorý pôsobí proti vírusom, baktériám, plesniam, znižuje teplotu, čistí a tým riedi krv, čiže urobí odjedovatenie vášho telička. Všetko, čo vám podporí imunitu, robte. Dračia krv. Veľmi dôležité, čo poviem teraz. Vedecky je dokázané, že cystus grécky, iným názvom cystus mediteriánsky alebo cystus incanus, je najúčinnejší zo všetkého na korunku, HIV, SARS a vôbec ochorenia dýchacích ciest. Ďalej prípravky Energy, ktoré sú veľmi, veľmi osožné a veľmi pomáhajú. Každý nech si nájde svoj vlastný spôsob. Veľmi výborné je aj to, čo som vás učil a stále učím už dlho. Teplá, horúca sprcha, akú len znesiete, 5 minút a potom 1 minútu ukončiť studenou vodou, takou studenou, akú len zvládnete. A potom sa poriadne do sucha vydrhnúť. Pozor, to robte len, kým ste úplne ešte zdraví. A ak vás zavrú úplne, tak každú hodinu poriadne vyvetrať byt. Nie vetráčik 5 cm, otvoriť dokorán okno, balkonové dvere a aspoň minútu, dve poriadne vyvetrať každú hodinu.
ak vás nepustia von, vôbec do prírody už, tak keď vyvetráte, tak po vyvetraní poriadne aspoň 10-20 hlbokých nádychov a výdychov, aby ste si okysličili aj pľúca, aj mozog, aj celé teličko a všetky orgány a bunky. Máte výbornú šancu sa nevyhovárať na školstvo. Ani na učiteľku, ani na učiteľov. Ale to, čomu ste dali teličko a vychovávate, čiže dieťatko vlastné, vychovať podľa vlastných predstav, je veľmi dôležité dieťatu dať možnosť výberu a povedať mu dopredu. Ak povieš, urobíš toto, takéto to bude mať následky. Ak povieš, urobíš tamto, tam tie budú následky a potom byť konzekventný, dôsledný a naozaj dodržať tie následky, aby sa dieťa naučilo zodpovedne sa rozhodovať. Pozor, žijú medzi nami fyzicky a vekovo zdanlivo dospelí ľudia, ktorých toto rodičia nikdy nenaučili. A preto sa chovajú infantilne, nezrelo a nezodpovedne. To isté platí aj u nich a je jedno, či je to váš partner, zdanlivý partner, rodič, spolupracovník, šofér autobusu alebo predávačka v obchode. Šlachetný človek je ten, z ktorého vyžaruje prirodzená úcta, charizma. Je ten, ktorý dokáže povedať nie s láskou v hlase tam, kde je to najsprávnejšia voľba. Dokáže povedať áno tam, kde je áno najsprávnejšia voľba a udrží si svoju pozíciu. Stojí na svojej pozícii pevne a ukáže vám, že toto sú dôsledky toho, čo robíte, hovoríte a ako to robíte a hovoríte, alebo nerobíte, nehovoríte a ako to nerobíte a nehovoríte. Je to zamotané? Asi hej. Ale je to jasné. Vždy bez hnevu a naopak s láskou v hlase. A na záver, to, čo opakujem roky, a je to aj v knihe Odkaz slnečnice, táto situácia by vás mala práve naučiť byť ešte jemnejší, ešte citlivejší voči sebe a iným, ešte tolerantnejší, ešte milší voči sebe aj iným. Keď nič iné, tak hoci len preto, že hnev, zúrivosť, nenávisť, hádky, cirkus v rodine, napätie a dusno v byte alebo v dome zase len znižuje vašu imunitu. K tomu ešte počúvanie a sledovanie správ je priama a najrychlejšia cesta k tomu, že naozaj schytáte a nebude to mať ľahký priebeh, ale ťažší alebo najťažší. Môžete potom skončiť aj na koronárke pre zlyhávanie srdca a upchaté cievy. Práve kvôli tomu, že tieto city, reakcie a dusno v rodine zákerne a veľmi rýchle a ukrutne účinne znižujú imunitu. Viete, že vás mám radšej, ako si myslíte. A budem a som tu pre vás, aby sme my všetci spolu zmenšili a postupne možno odstránili utrpenie na tejto planéte Zem.